Má človek dôstojnosť aj vtedy, keď je slabý, chorý alebo ešte nenarodený? A kto vlastne rozhoduje o hodnote ľudského života? Vatikánsky dokument Dignitas Infinita ponúka jasné odpovede na tieto výzvy našej doby. Hlavným bodom spomínanej deklarácie sme sa vracali počas svätých omší za život v Košiciach roku 2025. A práve z týchto zamyslení čerpajú naše podcasty na kanáli Život na vlásku. Dôstojnosť človeka nie je založená na rozhodnutí spoločnosti, je neodňateľnou pravdou o každom z nás. Moji bratia a sestry, v tomto roku sa budeme na pokračovanie venovať dokumentu o ľudskej dôstojnosti s názvom Nekonečná dôstojnosť, po latinsky Dignitas Infinita. Ten dokument vznikal od roku 2019, v roku 2024 bol vydaný, čiže 5 rokov trvalo, kým sa dostal na verejnosť. Jeho obsahom je asi toľko, že chce pomenovať také základné teoretické princípy, čo je tá ľudská dôstojnosť, a potom aj objasnenia, v akom význame sa hovorí o ľudskej dôstojnosti, a napokon skončí tým, že odsúdi 13 aktuálnych činov či praktík proti ľudskej dôstojnosti. V tomto dokumente sa dočítame, že sa považuje za také nutné gesto toto napísať, toto povedať, toto zverejniť, pretože pre nás veriacich vieru my nemôžeme oddeľovať od ochrany ľudskej dôstojnosti. Súčasťou našej viery je aj viera, že Boh dal človeku dôstojnosť. Takisto evangelizáciu nemožno oddeľovať od napomáhania dôstojného života. Misionári nielen ohlasujú Ježiša, ale aj prinášajú zlepšenie životných podmienok, pretože prinášajú novú náuku o bratskej láske. A takisto duchovnosť, čiže spiritualitu, nemôžeme oddeliť od našej angažovanosti sa za dôstojnosť všetkých ľudí. A to znamená, aj tá naša svätá omša, čo tu sme teraz na nej, to je len také A našej spirituality. Ruženec je B, a litanie sú C, a púď je D, ale bez angažovanosti za ľudskú dôstojnosť to nie je plná spiritualita. Až s ňou je to plná spiritualita. Dignitas Infinita priznáva, že vychádza z encykliky pápeža Františka Fratelli Tutti, všetci sme bratia. A leitmotívom tej encykliky, to tam Svätý Otec opakovane zdôrazňuje, že Fratelli Tutti, všetci bratia, bez ohľadu na akékoľvek okolnosti, bez ohľadu na čokoľvek. A toto chce dopodrobnejšie ešte rozvíjať to Dignitas Infinita. Čo je teda tá ľudská dôstojnosť? Skúsme sa dostať k definícii. No tak ľudská dôstojnosť, na ňu treba viac slov, aby sme ju opísali. Je to neviditeľná skutočnosť, nehmotná a predsa reálna. Najprv povedzme asi toľko, že patrí do štruktúry človeka. Je vpísaná, vtkaná do človeka. A práve preto by bolo dobre, aby ju každý správne chápal. Okrem toho, táto dôstojnosť je dôvodom pre ochranu človeka a preto by bolo dobre, aby ľudia v hnutí za život ju správne chápali, lebo od nej sa potom argumentačne môžu odpichnúť. Keď to vysvetľujem deťom, tak používam taký obraz. Predstavme si, že tá ľudská dôstojnosť je ako taký neviditeľný val alebo hrubý múr okolo každého človeka vymurovaný dookola, a na tom múre je veľkým napísané nezabiješ. Emmanuel Levinas, francúzsky mysliteľ, hovorí, že ľudská dôstojnosť to je niečo, čo je hlboko vpísané do tváre človeka, že keď sa hlboko zadívame človeku do tváre, tam tú ľudskú dôstojnosť uvidíme. A hlavne, keď sa zadívame človeku do očí, takže tam je ju vidno. A tá dôstojnosť tam kričí toto isté. Nezabiješ ma. Aj preto tým popraveným zaviazujú oči pred popravou, lebo ich otočia chrbtom k tomu, kto strieľa. Lebo je ťažké strieľať na niekoho, kto sa na teba díva. Lebo tam toto kričí. Nezabiješ ma. Dokument ďalej vysvetľuje, že človek a celé ľudstvo má túto špecifickú kvalitu, tú dôstojnosť, a ona spočíva v tom, že my sme stvorení na Boží obraz. Máme posvetnú hodnotu, ktorú nám dal Boh. A teraz, keďže je taká,
z toho môžeme rozvinúť. Nikto nám ju neschválil, nikto nám ju neudelil, nikto nám ju neodhlasoval, my ju máme priamo od Boha. A preto nám ju ani nikto nemôže vziať. Nás jej nikto nemôže pozbaviť, alebo odhlasovať, že od zajtra už ju nemáme. Nie je to niečo, na čo my máme nárok, alebo čo sme si zaslúžili. Máme ju preto, že patríme do ľudského rodu. Je pre nás darom a chráni nás. Chráni našu posvetnosť. Ona môže byť ľuďmi pošliapaná, môže byť neuznaná, môže byť opľutá, ale nemôže nám ju nikto zobrať. Môžu nás aj na mlynčeku zomlieť, aj na drobné kocky nás môžu pokrajať. Ale dôstojnosť nám nikto nemôže zobrať. My ju máme od Boha a ona je nezničiteľná. Prečítajme teraz, ako ju definuje úvod do tohto dokumentu. Tak, nekonečná dôstojnosť, neodňateľne spočívajúca v bytí, prináleží každej ľudskej osobe. Bez ohľadu na akékoľvek okolnosti, na akýkoľvek stav či situáciu, v akých sa ten človek nachádza. Pozoruhodné slova, je to dôstojnosť nekonečná. V akom význame môže byť nekonečná? Opakom je konečná. Poprvé, je nekonečná, pretože človek je večný. Človek je ako polpriamka. Tu je bod, kedy začal, ale na druhej strane konca nie je. V tomto zmysle človek je nekonečný a preto aj jeho dôstojnosť je nekonečná. Podľa zásady, že raz sme sa narodili alebo raz sme vznikli a už nikdy nezanikneme. Ľudská duša je nesmrteľná. Po druhé, je nekonečná aj s ohľadom na okolnosti. To znamená za všetkých okolností. Hoci akým bol stav človeka. Malý, veľký, široký, chudý, mudrý, hlúpy, ťažký, ľahký, chorý, zdravý, inteligentný, neinteligentný. Nekonečné možnosti môžu byť, v akých sa človek prejavuje, tá dôstojnosť mu vždy patrí. A po ďalšie, je nekonečná aj s ohľadom na to, že Boh Otec nekonečne miluje každého človeka. Nekonečne ho miluje. Za každých okolností. Pozoruhodné na tej definícii je aj v tom, že táto dôstojnosť v nás neodňateľne spočíva. Neodňateľne, nedá sa odňať. Šaty sa dajú dať dole, ruka sa dá odrúbať, jazyk sa dá vyrezať, oko sa dá vylúpiť, vlasy sa dajú ostrihať. Ešte čo by sme si mohli vymyslieť, čo chceme od človeka odňať. A sa to aj robí, aby sa tá dôstojnosť pošliapala. Ale samotnú dôstojnosť sa odňať nedá. O ľudskej dôstojnosti nepočúvame dnes prvýkrát, pochopiteľne. To slovo sa často používa v rôznych významoch a dokument zdôrazňuje, že tu treba dobre rozlišovať. A upozorňuje, že v 4 významoch hovoríme o ľudskej dôstojnosti. Tak toto všetko, čo som doteraz povedal, to je ten prvý význam. Hovoríme o tzv. Ontologickej dôstojnosti bytostnej. To znamená, že je to do nás vpečatené a nedá sa to nejako vytkať, nejako sa to nedá od nás odňať. To je tá ontologická dôstojnosť. Teda máme ju len preto, že sme ľudia. A dal nám ju a garantuje nám ju Boh. Nikdy ju nemožno zrušiť. A teraz sa pozrieme na 3 ďalšie významy, v akých používame slovo dôstojnosť. Tak druhý význam je morálna dôstojnosť. To sa týka nášho správania, nášho konania. Keď sa rozhodujeme, že budeme tak konať alebo onak. To konanie môžeme robiť na základe našej slobody. Sme slobodní, tak môžeme tak i onak konať. Môžeme konať proti Bohu i v súlade s Božou vôľou. Môžeme konať správne i nesprávne. A vždy, keď konáme nesprávne, vždy, keď hrešíme, tak v istom zmysle morálne sa správame nedôstojne, alebo nie v súlade s našou ľudskou dôstojnosťou. Povieme, že pošliapávame vlastnú dôstojnosť. A často človek pošliapáva aj dôstojnosť iných. Napríklad, človek sa opije, tak povieme, že je pod Boží obraz. Tak sám svoju dôstojnosť pošliapal, hej? A napríklad, keď človek ukradne, tak pošliapávam svoju dôstojnosť. Je nedôstojné kradnúť, ale pošliapávam aj dôstojnosť toho človeka, ktorému som niečo ukradol. Alebo vyjadrím sa o človeku nejako vulgárne, tak aj tie moje slova sú nehodné mojej dôstojnosti, ale aj urazím dôstojnosť iného človeka. V
tomto zmysle morálna dôstojnosť sa obnovuje vždy tam, kde človek robí pokánie. Môžeme povedať, že každá spoveď je obnova našej morálnej dôstojnosti. Druhý rozmer, či vlastne tretí už v porade, to je tzv. Sociálna dôstojnosť alebo nedôstojnosť. To je, v akých podmienkach človek žije. A niekedy človek žije, povieme, v nedôstojných podmienkach. Alebo povieme, že žije v takých podmienkach, že to je jak nedôstojný život. Často tá morálna nedôstojnosť naša spôsobuje, že samých seba uvrhneme aj do sociálnych nedôstojných podmienok. Napríklad to páchanie akú neresť môže sa ocitnúť vo veľkej chudobe. Alebo môže spôsobiť chudobu iným ľuďom. Napríklad niekto tak masívne kradne, že zbedáči celé národy a vznikajú tie štruktúry zla a hriechu, kde plno ľudí žije v takých nedôstojných podmienkach. Napríklad ľudská chamtivosť tak zničila životné prostredie, chamtivosť, že celé národy žijú v nedôstojných podmienkach. Napríklad majú znečistenú vodu alebo ovzdušie. Aj my žijeme v nedôstojných podmienkach. Chamtivosť alebo nejaké záujmy niekoho spôsobili, že máme spodné vody zamorené syntetickými hormónmi, ktoré sa vylučujú z ľudského tela užívaním hormonálnej antikoncepcie. Všetci v istom zmysle pijeme nedôstojne, alebo je to pod našu úroveň piť takú špinavú vodu. To je jeden príklad z mnohých, o ktorých sa budeme neskôr baviť. A štvrtý rozmer, kedy hovoríme o dôstojnosti a nedôstojnosti, je existenciálna nedôstojnosť alebo dôstojnosť. Hovoríme, že niekto žije nedôstojný život, hoci zdanlivo mu nič nechýba, ale predsa je tam dajaký rozmer nepokoja, alebo chýba tam radosť, alebo dajaká nádej. Napríklad. Môže to byť spôsobené chorobou, alebo násilím v rodine, alebo nejaká závislosť. Si predstavme, že niekto sa ocitne na celý život poškodený kvôli tomu, že bol účastníkom havárie. Je nevinný, ale už je mu taký ten život otupný, on si užíval život v plnosti a zrazu sa v 30-ke ocitol na vozičku. A mu je tak biedne. Alebo niekto sa ocitol v takej situácii a povedzme, doma sú ľudia sebeckí a sa o neho nepostarajú. A žije v takých nehostinných podmienkach. Je to také pasívne násilie. Alebo rôznym spôsobom si ľudia viac alebo menej môžu ubližovať. Tak je to taká existenciálna bieda. Alebo stav nedôstojnosti, nedôstojný život. Čo je pritom dôležité teda na záver povedať, že musíme chápať a ohlasovať svoju ontologickú dôstojnosť, ktorá nie je ničím podmienená. Na ňu neustále myslieť, k nej sa neustále vracať a podľa toho prijímať aj seba a aj iných. Máme totiž taký sklon, že napríklad niekto žije morálne nedôstojne alebo sociálne nedôstojne a podľa toho ho aj berieme. Hovoríme tomu ľudské ohľady. A ten žije v chudobe, tak sa k nemu správame menej dôstojne, ako k tomu, kto žije v blahobite. A podľa rôznych tých našich kritérií vnútorných ľudí posudzujeme, nedôstojne ich posudzujeme, alebo nepamätáme na ich ontologickú dôstojnosť, ktorá je u každého človeka rovnaká. Teda inak povedané, dôstojnosť človeka nezávisí od stavu morálnej, sociálnej alebo existenciálnej dôstojnosti. Na tú prvú máme pamätať a tie ďalšie tri máme tak zlepšovať, aby boli v súlade s ontologickou dôstojnosťou človeka. Tá ľudská dôstojnosť je garantovaná Bohom a daná Bohom a vyznačená Bohom. Spomeňme také biblické základy. Tak hovoril som, že na tom múre, ktorý je okolo nás vymurovaný, je napísané nezabiješ. Ale keby sme čítali celé desatoro, všetkých 10 prikázaní, zistíme, že vlastne všetky chránia ľudskú dôstojnosť. Od prvého až po posledné. Aj uznať Boha, dať ho na prvé miesto, aj to je v súlade s ľudskou dôstojnosťou. To dvíha našu dôstojnosť. Nie je dôstojné, aby sme seba samých považovali len za živočíchov, ktorí potrebujú oddychnúť, potrebujú sa najesť a potrebujú poležať. A pretože človek
je viac ako živočích. Človek svoju dušu pozdvihne k Bohu a k Bohu smeruje a to živočích nedokáže. Tá dôstojnosť človeka je ešte viac ako vyznačená tým, že Boh sa stal človekom. Že Boh nás na kríži zachránil a Boží syn sa za nás obetoval. A potom, že naše konečné určenie je v nebi. Že Boh nám chce dať všetko, čo má On. Ten náš finál je kľúčom k pochopeniu našej dôstojnosti. Tento dokument zdôrazňuje, bratia a sestry, že Ježiš zmenil tvárnosť sveta. Tým, že priznal dôstojnosť každej ľudskej osobe. Každej. A predovšetkým tým, ktorí dovtedy, ale aj dnes, sú kvalifikovaní a považovaní za nedôstojných. Matúš 25 hovorí, s kým každým sa Ježiš spojil a stotožnil. Hladným, smedným, chorým, opusteným. Tí všetci, čo majú tú sociálnu nedôstojnosť, existenciálnu, často morálnu, hriešnici, ktorí boli opovrhovaní a nehodní Božieho odpustenia, Ježiš tým všetkým dáva novú budúcnosť. Uznáva ich ontologickú dôstojnosť. Keď sa pojednáva, bratia a sestry, o ľudskej dôstojnosti, tak treba povedať, že dnes sa ľudská dôstojnosť utrhla z reťaze. Píšime sa tým, kam sme sa dopracovali v roku 1948, kedy bola prijatá Všeobecná deklarácia ľudských práv a to je obrovský pokrok civilizačný pre ľudstvo, že to dokázalo sformulovať, ale pýtame sa, na úrovni reálneho života pokročilo ľudstvo v uznaní ľudskej dôstojnosti, svojej vlastnej dôstojnosti. Zabezpečili sme vďaka tejto deklarácii lepší svet. Tých 13 realít, ktorú by sme mohli označiť za nešťastnú 13, tragickú 13, ukazuje, že azda ani sme veľmi nepokročili. Ja ju teraz vymenujem. Budeme sa im potom venovať. Drama chudoby, vojna, utrpenie migrantov, obchodovanie s ľuďmi, sexuálne zneužívanie, násilie na ženách, potraty, náhradné materstvo, eutanázia a asistovaná sebevražda, vylúčenie osôb s odlišnými schopnosťami, teória genderu, zmena pohlavia a digitálne násilie. Tak tie nás skôr tak privádzajú stať nohami pevne na zemi, že napriek všetkému tie ohrozenia ľudskej dôstojnosti sú stále aktuálne. Zakončíme, bratia a sestry, tento úvod do dokumentu poukazom na to, že keď hovoríme o ľudskej dôstojnosti, musíme spomenúť také doplňujúce princípy. Poprvé, že dôstojnosť je dar od Boha, ale to, ako sa moja ľudská dôstojnosť rozvinie a vyjadri v mojom živote, ako sa ukáže až do dôsledkov, bude viditeľná pre vás, to závisí odo mňa. To závisí od mojich slobodných rozhodnutí, od toho, ako zodpovedne alebo nezodpovedne konám. Mám ontologickú dôstojnosť, ale môže byť, že to na mne ani nie je veľmi vidno. Podľa toho, ako sa správam sám k sebe, ako sa správam k svojmu okoliu. Môže to byť akési umlčané, zatienené. A preto sme pred veľkou úlohou žiť v súlade s našou ontologickou dôstojnosťou, čiže nežiť nedôstojne. Po druhé, dôstojnosť je ľudská, nie je len moja, súkromná. Keď uvažujeme o tom, čo patrí do ľudskej dôstojnosti, je to toto, čo sa má pripísať každému človeku, čo je v súlade s jeho prirodzenosťou. Je to základ ľudských práv, nie len mojich práv. Dostávame sa k tomu, čo som povedal, že ľudská dôstojnosť sa dnes utrhla z reťaze. My si ju vykladáme tak, že keďže človek má dôstojnosť, tak môže si vymýšľať nové práva. Alebo teda má právo na čokoľvek bez ohľadu na iných, jednoducho bez ohľadu na čokoľvek. Ľudská dôstojnosť vychádza z pochopenia našej prirodzenosti a nie z formulovania našich túžob, čo ja by som si prijal, alebo chcel, alebo čoho som schopný. Totiž sú aj takí, ktorí hovoria, že ľudská dôstojnosť spočíva, či súvisí s našimi schopnosťami. To znamená napríklad so schopnosťou rozumu. Keď máš schopnosť rozumu,
alebo nakoľko máš schopnosť rozumu, natoľko máš dôstojnosť. Čiže keď si už bez rozumu, alebo ešte nie si pri rozume, máš menej ľudskej dôstojnosti. Tak proti tomu sa musíme búriť. A po tretie, že ľudská dôstojnosť sa správne chápe, keď chápeme, že človek je vzťahová bytosť. To znamená, iba vo vzťahu k Bohu, vo vzťahu k blížnym a vo vzťahu k stvoreniu môžeme správne zadefinovať, čo to je ľudská dôstojnosť. Omylom je, keď si myslíme, že žijeme dôstojne vtedy, keď sme slobodní od Boha. Pápež Benedikt tomu jasne hovorí, že to je najlepšia cesta do pekla, najlepšia cesta k tyranii, k popieraniu ľudských práv, keď človek chce bez Boha zdefinovať svoje práva, chce bojovať za slobodu a tá sloboda často skončí v novej tyranii, v novom otroctve. Ty si víťaz, ale tak, že šliapeš po chrbtoch iných. Tá choroba, ktorá ohrozuje správne chápanie dôstojnosti, sa teda volá tak, alebo má dva prejavy. Individualizmus a relativizmus. To je vlastne zlé pochopenie slobody. A tak tento dokument hovorí, že je veľkou úlohou oslobodiť našu slobodu, oslobodiť ju od nesprávneho chápania, že sloboda by azda mohla byť svoj vôľa. Nie je to tak. Bratia a sestry, zavržme toto naše dnešné uvažovanie konštatovaním, že my, ľudia, sme viac ako len to, čo vidíme v zrkadle. Sme viac ako to, čo vidíme prvým pozorovaním. Prvý pohľad klame. My sme viac. My sme viac ako iba telo. A nie sme iba duch. Sme duch aj telo. Naša dôstojnosť je niečo, čo nás samých presahuje. A preto aj sa máme zasadzovať za ochranu človeka viac, ako sa nám zdá. Nenechajme sa oklamať zdaním. My sme viac, ako sa nám zdá, aj tí bratia a sestry okolo nás sú viac, ako sa nám zdá. A preto aj tá úloha zasadzovať sa za obranu človeka je omnoho naliehavejšia, ako sa nám zdá. A pochopenie ľudskej dôstojnosti v nás túto naliehavosť môže dať na správnu mieru.